Jeden vodič kamiónu začul vonku neustály hluk a tak z kabíny vybral výkonné ručné svietidlo. Toto svietidlo dokáže vyžiariť svetlo s výkonom ekvivalentným 6000 až 8000 dvojitv, čo postačuje na osvetlenie celej priemyselnej zóny. Ak sa tvojmu telefónu vybije batéria, toto svietidlo môže slúžiť aj ako powerbanka, nabíja rýchlo a je ideálne na núdzové situácie. Kedysi som používal malé svietidlo a jeden môj priateľ si ho tiež kúpil, obaja sme si pochvaľovali jeho praktickosť a jednoduchosť použitia. Kúpil som dve aj pre svojich rodičov. Toto svietidlo má režimy diaľkového aj krátkeho svetla, stroboskop, výstražné svetlo na parkovanie a červenomodré núdzové svetlá, ktoré chránia tvoju bezpečnosť pri nehodách. Je kompaktné, odolné voči vode a dažďu. Súčasťou je aj karabína, ktorá umožňuje pripevniť ho na opasok alebo vložiť do vrecka. Svietidlo má celokovové telo a viacero režimov osvetlenia: vysoký jas, nízky jas, stroboskop a SOS signál s maximálnym výkonom až 1200 lumenov, takže sa už nikdy nebudeš báť tmy. Jedno nabitie vydrží veľmi dlho, čo z neho robí ideálnu voľbu na večerné prechádzky aj outdoorové aktivity. Vstavaná powerbanka má veľkú kapacitu a dokáže rýchlo nabiť telefón bezpečne viac než 20 krát v rôznych situáciách. Na rozdiel od iných pomalých a objemných powerbaniek sa táto nabíja rýchlo a má kompaktný dizajn. Svietidlo možno použiť ako pracovné svetlo, SOS núdzové svetlo alebo prenosnú kempingovú lampu. Pri objednávke cez video odkaz získate 7 dní bezplatného skúšobného používania a doručenie až domov. K dispozícii sú aj externé batérie s vyššou kapacitou a rýchlejším nabíjaním, vysoká kvalita, priaznivá cena, kovové telo, viac režimov osvetlenia a stabilizácia obrazu, vhodné na použitie v interiéri aj exteriéri.